Ahojte kamaráti, ja vás teda vítam pri novom videu. Dneska tu mám pripravený takýto Opel Kadett GTE, ktorý je v mierke 1:43, výrobca je Ixo Altaja a je to opäť jedno z tých krajších autíčok, ktoré jazdili Rally Monte Carlo. Ja sa na ňu už veľmi teším, takže poďme si ho rovno bližšie pozrieť. Takže tento model je balený v takejto celkom peknej vitrinke. Tu na podstavci sa nachádza názov auta, čiže Opel Kadett GTE, a sú tu aj mená posádky. Ďalej z tejto zadnej strany je takýto papierik, kde sa nachádzajú opäť nejaké informácie, napríklad, že to bol štvorvalcový dvojlitrový motor, ktorý mal výkon 210 konských síl a pneumatiky na tomto aute boli použité značky Pirelli. Ďalej sú tu tie mená posádky Federico Ormezzane a nejaký Rudy. No a išlo o preteky Rally Monte Carlo v roku 1978. A takto teda nejako vyzerá tento Opel Kadett. A ja vám ešte opäť prečítam takto na začiatok nejaké informácie zo stránky Wikipedia. Model tohto auta je Opel Kadett C a je to už tretia generácia tohto vozidla. Vyrábal sa od roku 1973 až do roku 1979 a celkovo bolo vyrobených až 1,7 milióna kusov. Tento Opel mal motor umiestnený vpredu a mal poháňanú zadnú nápravu. Vyrábal sa s benzínovými štvorvalcovými motormi. Tá najslabšia verzia mala objem 1 liter a najvýkonnejší motor bol dvojlitrový, ktorý dosahoval výkon 81 kW, čo bolo približne 108 konských síl. A potom tu boli samozrejme tieto športovejšie verzie ako Opel Kadett Rally alebo Opel Kadett GTE. Tieto športové verzie už boli samozrejme o niečo výkonnejšie. A taká zaujímavosť pri tomto GTE modeli bola, že tento model sa vyrábal vždy ako dvojfarebná verzia, napríklad bielo-žltý alebo čierno-žltý. A teraz už teda prejdeme späť na samotný model. Takže tu už mám pripravený tento model a vyzerá naozaj veľmi pekne. Takto nejako vyzerá tá GTE verzia, je dvojfarebná, vrchná časť bola celá biela a táto spodná časť bola žltá. A keďže ide o rally verziu, tak si môžete všimnúť, že model má vpredu pridanú takúto svetelnú rampu. Na celej karosérii sa nachádzajú nejaké takéto športové reklamné nálepky. Môžeme tu nájsť nálepky Rally Monte Carlo. Veľmi pekne je spracovaný aj samotný interiér, nachádza sa tam táto ochranná klietka pre posádku. Ďalej si tam môžete všimnúť aj športové sedačky s takými peknými červenými pásmi. Takto nejako vyzerá ešte zozadu. Mne sa takéto upravené modely veľmi páčia, pretože pôsobia trošku krajšie, vyzerajú veľmi pekne s takýmito doplnkami a aj keď je tento model od výrobcu Ixo Altaja, čo je teda tá lacnejšia verzia týchto modelov, napriek tomu vyzerá naozaj veľmi dobre. A opäť som veľmi rád, že sa mi aj takýto model podarilo natočiť, že mi ho opäť požičal môj kamarát do videa, no a ja vám ho ešte samozrejme idem ukázať aj na otočnom podstavci a nakoniec videa pridám aj nejaké pekné fotky. Takže dnešné video bolo s týmto pekným Opelom Kadett GTE a model vyzerá naozaj celkom dobre. Veľmi sa mi páči, dúfam, že sa páčil aj vám. Ak áno, viete, že mi opäť môžete dať like na toto video alebo potvrdiť odber na môj kanál.
Ešte by som vám chcel pripomenúť, že ak ma kúkate v tento deň, kedy toto video vyšlo, tak ešte práve prebieha súťaž na mojom účte, kde môžete vyhrať krásne pucle alebo napríklad model Hot Wheels z mojej zbierky. To je len také krátke pripomenutie na koniec tohto videa. Ja sa teda zatiaľ s vami lúčim a prajem vám pekný deň. Čaute!